Ahojte, pozdravujem vás všetkých. Chcem vám zaspievať pesničku. Spomenul som si dneska na pesničku, ktorú som sa naučil pri svetom prijímaní prvom, keď som bol malý chlapec. Bola prvá pesnička o vernosti. Takže zaspievam vám pesničku o vernosti. Počúvajte. Na svoju česť ti sľubujem, Ježišu môj, že tebe všetko darujem i život svoj. Tento život, vidíš ho? Len síly ráď mi viacej dať každej dobe, aby som mohol vytrvať v svojom sľube vernosti a lásky. Ďakujem. Pozdravujem. Môžem vám to ešte zopakovať ešte raz teda, lebo sa vám to páčilo. Vidím, že sa vám to páčilo. Pane Márie sa to páči, Ježišovi sa to páči, aj Turzovskej Pane Márie sa to páči, aj Medžugorskej sa to páči, tak vám ešte raz zaspievam. Dobre? Chlapci, vrabci, dievčence. Takto ocko spieval, keď mal 8 rokov, hej? 9. Na svoju česť ti sľubujem, Ježišu môj, že tebe všetko darujem i život svoj. Len síly ráď mi viacej dať v každej dobe, aby som mohol vytrvať v svojom sľube. Len síly ráď mi viacej dať v každej dobe, aby som mohol vytrvať v svojom sľube. Ďakujem. Porúčam sa. Dovidenia. Tešilo ma. Môžete prísť na návštevu. Dám vám kafíčko, zmrzlinu. Dovidenia. Pa, pa.